Povieš mu, ako sa cítiš, ale namiesto pochopenia a objatia dostávaš odpoveď. Zasa preháňaš. Nebuď taká dramatická. Si príliš precitlivelá. Alebo prečo musíš robiť z každej blbosti takú drámu? V tomto videu ti ukážem, prečo niektorí partneri takto reagujú. A dám ti aj tip, ako s ním hovoriť, aby si z tohto rozhovoru opäť nevyšla ako tá hysterická a zlá. Čo sa v takejto situácii deje vo vašom vzťahu? Ak partner takýmto spôsobom reaguje, ide o zhodenie alebo ignorovanie tvojich pocitov. Kedykoľvek ty prídeš za partnerom s nejakým problémom alebo s nejakou tvojou bolesťou, on túto bolesť alebo tento problém okamžite zmenší alebo otočí proti tebe. Aké dôsledky má takéto správanie partnera pre teba? V prípade, že partner neustále zhadzuje alebo ignoruje tvoje pocity, nie je to len komunikačný problém. Je to určitá forma emocionálnej nezrelosti, ktorá dlhodobo a postupne pôsobí na pokles dôvery, na zničenie dôvery, ako aj pocitu bezpečia vo vzťahu. V takomto prípade sa ty cítiš stále menej dôležitá vo vzťahu. Cítiš, že na tvojich pocitoch absolútne nezáleží. Partner prestáva byť tvojim bezpečným prístavom. Začneš pociťovať stále viac hnev a rastie tvoj pocit osamelosti. Toto vyústí do tvojho správania, že prestávaš zdieľať s partnerom veľa vecí. Začneš sa uzatvárať a potom postupne sa začínaš od toho partnera odpájať. A to práve preto, že si presvedčená, že tento človek ťa nechce pochopiť a že ani nemáš šancu na to, aby ti porozumel. Prečo sa toto deje? Prečo ťa vlastný partner chce umlčať? Veľmi často je za tým práve to, že partner nedokáže uniesť ten nekomfort, ktorý cíti z tvojich emócií, hlavne keď sa týkajú jeho a jeho správania. Ak mu napríklad povieš, že si sa cítila zranená, keď sa ti neozval, tak on necíti za tým tú tvoju bolesť. On počuje, zlyhal si zlý partner. A v tomto prípade cíti nepríjemný pocit zlyhania. A preto je pre ňoho jednoduchšie zhodiť tú tvoju emóciu. Namiesto toho, aby čelil vlastnému strachu zo zlyhania, on vypne tú tvoju emóciu, aby nemusel riešiť tú nepríjemnú svoju emóciu. Často sa takto správa človek, ktorý bol vychovaný v rodine, kde boli emócie trestané alebo kde boli ignorované. Tento človek veľmi často nemal k dispozícii niekoho, napríklad rodiča, s ktorým by preberal tie svoje vlastné pocity. A tým pádom sa naučil tie svoje pocity potláčať alebo úplne uzamknúť, čo sa potom prejavuje aj v jeho dospelom živote, pretože absolútne nevie, čo má robiť s pocitmi toho druhého. To znamená ani s tými pocitmi jeho partnerky. Toto je samozrejme len vysvetlenie danej situácie, pretože nie je to ospravedlnenie. Je dospelý a tým pádom zodpovedný za svoje reakcie, za svoje správanie, aj za to, ako zvláda vlastné emócie, aj emócie toho druhého. Akú chybu v takejto situácii ženy veľmi často robia? Jednoznačne je to naša reakcia. Keď sa cítime nevypočuté, veľmi často prepneme do tzv. Sekundárneho hnevu. Chceme tie veci vysvetliť, argumentujeme, sme hlučnejšie, sme útočnejšie a neuvedomujeme si, že práve týmito argumentmi tú druhú stranu nepresvedčujeme, pretože táto druhá strana sa ešte viacej uzavrie, prestáva počúvať, pretože tento človek je už aj tak zaplavený viac tými svojimi vlastnými emóciami a tým pádom nevie zvládať tie naše. Ak si už z tohto neustáleho boja vyčerpaná a potrebuješ nejakého sprievodcu, ktorý ti ukáže, ako máš komunikovať, aby si bola partnerom opäť vypočutá, tak ti odporúčam knihu Konečne vypočutá. Link na ňu nájdeš v popisku pod týmto videom, ale aj na konci tohto videa. Čo môžeš robiť ináč, aby si nezostala uväznená v tomto blúdnom kruhu? Jednoznačne je dôležité, aby si najprv uvedomila, že žiadny logický argument neporazí emocionálnu nezrelosť. Takže v tomto prípade potrebuješ zmeniť tú dynamiku hry. Skús toto. V prvom rade upokoj sa, upokoj svoj nervový systém. Predtým, ako začneš niečo hovoriť, sa zhlboka nadýchni. Pokojná komunikácia totiž dokáže robiť zázraky, pretože ten tvoj pokoj podvedome ovplyvňuje aj tú nervozitu, ktorú pociťuje
tá druhá strana. Pomenuj, čo sa deje, jasne a neutrálne, bez toho, aby si sa obhajovala. Môžeš mu povedať, ja chápem, že pre teba to nie je veľká vec, ale pre mňa áno a práve preto potrebujem, aby si to vzal na vedomie. Nenaleď na odvádzanie pozornosti. Ak začne vyťahovať staré krivdy, vráť ho späť. Môžeš mu povedať, o tomto sa budeme môcť porozprávať neskôr, ale teraz potrebujeme vyriešiť presne toto. A čo ti určite odporúčam vyskúšať, je použiť model dopad, potreba, pozvanie. Čo to znamená? Najprv povedz, aký dopad má tá situácia na teba. Takže môžeš to formulovať napríklad takto. Keď sú moje pocity takto zhadzované, tak ja sa cítim úplne maličká, úplne bezvýznamná v tomto vzťahu. A práve preto sa začnem uzatvárať. Potom formuluj svoju potrebu. Napríklad, potrebujem, aby sme spolu začali komunikovať ináč, viac s rešpektom a s tým, že berieme na vedomie, že ten druhý človek má právo mať svoje pocity. Tom je to dôležitý tretí krok a to pozvanie. V takomto prípade sa môžeš partnera spýtať, si ochotný na tomto so mnou spolupracovať, aby sme sa v našom vzťahu cítili obaja lepšie? V tomto prípade vidíš, že partnera z ničoho neobvinuješ, ale pozývaš ho k tomu spoločnému cieľu. Možno si však hovoríš, ale čo mám robiť, ak on naďalej zhadzuje a ignoruje tie moje pocity? V takomto prípade vidíš, že nejde len o komunikačný problém, ale ide o hlboký vzorec správania, na ktorého zmene musí zapracovať len on, pretože ty to nevieš ovplyvniť. Jeho neschopnosť zvládať emócie však nemôže byť dôvodom, aby si ty tie tvoje potláčala, pretože tvoje pocity sú legitímne, takisto ako sú legitímne tvoje potreby. Ak máš vo vzťahu problém aj s tým, že ten tvoj partner sa neustále začína brániť, keď mu niečo povieš, tak mám pre teba aj ďalšie video, ktoré venujem práve tejto téme a môžeš si ho pozrieť tu. Ďakujem pekne za pozretie a teším sa na stretnutie pri ďalšom videu. Maj sa krásne, ahoj.